Počkaj, láska. Tak. No. Dobré ránko. Ideš do Dubaja? Áno. Ahoj. Čau, láska. Ideš do Dubaja? Áno. Dobre, tak poďte si sadnúť. A potom si... Poď. Láska, rýchlo. Tobias. Čau. Čaute. Sme vo Viedni, na letisku. Čau. Ahoj, papiček. Papiček. Tati, ja sa bojím. Môžeme. Poďte kľudne. Tobiasko! Odlietate? Áno. Dobre. Tak, dobre. Wow, vidíš to? To je krásne. Ďalej. Áno. Aha, Peťa. Tu máme hneď autobus, keby chceme, na meter. Tu je hneď škola, keby chceme dať deti do školy. A tu máme náš byt. A ideme dovnútra.
Počkajte, Čakajte. Čakaj. No, super. Prvé kroky do nášho bytu. Máme 2, 4, Takže náš byt. Dobre, ideme pozrieť. Wow. No? Nemám si kúpivať vody. Wow. Pili sú tam. Tu vonia, ale extrémne Jak to tu vonia. Dobre. Jak to nám to tu vonia? A ešte, a tati, ešte tu pozrieme. Pozrieme tu. Tati. Aha, áno, áno, pozrieme. Počkajte. Poď, poď. Poďte. Ideme pozrieť do kúpeľni. Oj, pekné, veľmi pekné. Aha, ukáž. Čeláky pekné. Aha. Pekné. A už sa Wow. to je záchod. Takto, sprchový kút. A záchod. Záchod. Iha. No pekné, a ešte podaj niečo na to. Skrine. Tam je pračka, mama. Kde, ukáž? No, tam máme pračku v skrini. Chladnička. Tam si máme dávať nanuky. No. Aha. Keď sme si kúpili nanuky, máme ochrančky. Tam sú vodičky. Krásne. Tati, Áno. zrkadielko, televízor pekný. A nič nerozbite. Dobre. Výbava. Nožíky. Môžeme variť.
No, poďte. Poďte, deti. Ešte pozrieme na balkón. Poďte sa pozrieť na terasu. Máme tu aj balkón. No, otvoríme. Posunieme. No. Čo hovoríte? To sú zaujímavé stoličky, že? Aha. A pozri, Nelinka, len tam aké veľké budovy. Mohli sme na niečo plakať. Vyhľad dobrý. Poď sa tu zlomilo, či? Pamätám si, že sa niekto tu skydol. No, hádam nie. Super, no. Krásne. Malovať. Môžeš malovať, mami. A tatínko bude kde pracovať? No, no tu, Tam? alebo tam. Aha. Kde chceš? No povedz mi. Tam, kde mi povieš, budem pracovať. No, tu. Dobre. Bo si minule tam pracoval. Áno. Dobre. Tak... A bezky topánky. No, tenisky dole. Maminka ti vyzuje? Si sám vyzuje. Alebo sám si vyzuje? A ešte sa Tuto bude tatínko pracovať. Nie, tam sa maminka bude malovať. Tá sa maminka bude malovať, dobre. Maminka a Mažina, tam sa môže malovať. A to zrkadlo. Ten aj príjmu. Káva. Mami, keby niečo, tak tu máš sedačku a tu máš šuflíky. Máš šuflíky. To budeš mať pekný. Tak to vyskočiť. To je dobré. Tak to vyskočiť. Tak to vyskočiť. No, Tobiasko, tak čo, páči sa ti? Tak to vyskočiť. Aha. A ja som pustila takéto pekné. Pri malý Pepo. Super. Áno, máte štít. Skryma. Je to dobré. Áno? No, dobre, tak maškrtíte na McDonalde, čo? Tobiasko, chutí? McDonaldík? Tobiasko, chutí? Áno, dobre ti je. Nelinuška? No, to je tatínková kola. Aha, no. Haha. Dobre. Dobre. Tak dobrú chuť. Ďakujeme. No. Ideme to tu poobzerať, čo tu máme. Teda. Prišli, že si objednali, dvaja, dve motorky. Tu je škola. Takže tu máme školu s ihriskom. Len tam sa stáva niečo. A tam všetko stávajú, vidíš? Dobre, poď, aby si nespadli. Za ujom SBS-károm, securiťákom. Ideme za ním, no. Ideme tadiaľ von. Alebo nie, respektíve pôjdeme teda na jednotku. Tam by malo byť to ihrisko a posilovňa. Dobre, tak sme zišli na jednotku.
veľká. Tam sú schody. Ja som si tam klikla. Všetko je tu na kartu, uzamknuté. Aj na výťahu sa nedá ísť bez karty. Idete do výťahu a vás nepustí dole bez karty. Takže strážené a sekuriťák z dola stráži. Takže ideme teraz na ihrisko, na terasu. Aha. Vidíte? Papa, dlažba. No, dobrá, na korčule by bola, čo? Aha. Môžeme sa hrať? A čo, keď je to ťažké? Čo je ťažké? No toto. A také, čo budete vedieť? Mami, počkaj. Poďme. Aha. No, pôjdeme sa zahrať potom. Tu máme posilovňu. Tu máme takú terasu. Si vieme posedieť. A pôjdeme sa cvičiť? No, pôjdeme sa popozerať a pocvičiť si. Prečo? Aha. A tatko tam je muž. Áno. Jedna je pánska, druhá je dámska. Tiež samozrejme vstup na kartu. A kde idete? Authenticating failed. Toto je pánska posilovňa. Je to mašinky. Ahoj, Toby. Šmíkaš sa? Ty sa bol šmíknuť? Aké to bolo, dobre? Nelka, poď. Kadiaľ to ideš? Fíha. Dobre. Super. Idem sem. Mami, tak idem sem. Aha, pomôžem. И 3 килограмма формы. Где вместо
našej árii on je odviezol. Á, dobre. Dobrí ste. Super. Poďme, Tobiasko, utekáme. Super. Tobiasko, ahoj. Zakývaj nám. Čau, drž sa. Takto mi je, že teplo. Ale aj nie je dobré. Tak teraz sme naspäť, ideme pozrieť bazény. Čo si kúpila? Ty máš? No. Dáme. Nezmagínaj nič. No však daj kartu. Dobre. Takže. Teraz ideme hore, použili sme kartu, aby výťah fungoval. Tak. Ideme na strechu. Ideme na strechu pozerať bazény, pozrieť si bazény. Tak sa neostaneme tam? No. Už sme na streche. Priložíme kartu, nech nás pustí troška vyššie. Výborne. A sme na streche. Na streche. Ideme k bazénom. Tu máme ladies bazén, iba pre dámy. A tuto máme zmiešaný bazén, spoločný. Takže tu môžeme ísť všetci. Aha, dobre. Ďalej od vody. No. A to je malý bazén? Veľký je. Už nám zapadá slnko pomaly. Tak čo hovoríte? Taký krásny výhľad na mrakodrapy, že? Nelinka, pozrite hore. Tak pozri, na mrakodrapy sú to. Veľké budovy. Vidíš? Sa volá mrakodrap. Vpredu je plytký bazén pre detičky a tu je potom hlboký, takže je to dobre rozdelené. Tak, a toto je dámsky bazén. Budeme mať mokré, vieš. Toto je dámsky. Poďme mužka. Tu máme hneď taký market, ideme tam pozrieť.
Počkaj, ide auto? Tu je naše parkovisko. Tam máme parkovacie miesto. Pôjdeme tam potom pozrieť. Tu je z druhej strany vchod do našej budovy. My máme z druhej strany. Tu sa stavia vzadu. Aj tu už končia s výstavbou, aj vzadu. Tam aj začínajú niečo, pokračujú. Takto nám nosia jedlo. Máme z druhej strany vstup na parkovisko. Náš vstup je však jen tam vzadu. Kde? Tak tam. Tam je náš vstup. Takéto Lamborghini. Alebo nie, to je McLaren. McLaren. Žiadne autičko. Takýto McLaren. Čau. Iba pozrieť. Obchodný dom. Tam bude teplúčko. To musíme ísť na jedno. Kabík, ahoj.
Máš? Tak čo sme si dobrého objednali? Cestovinky syrové, risotto kurácie a pice margarity. Á, Nelinka, poď papkať, poď. Teší sa to, Bianko? Také dobre. A? Chcem chcel vedieť, že veľkosť. Fíha, dobre. No, mňam, to Bianko bude papať. Dobre. Mňam. No. Keď mamička opočkuje, čo tam môžeš papať? Cestovinky to by Jaskovi. Mňam, to je dobré, ty brďo. Strašne to dobré. No. Že? Mňam. Dobre. Objednali sme si zmrzlinku domov. Zmrzlinu nám dopravili. Tak sme zvedaví, aká bude. Áno, táto je Ja, takýto. A to je s ovocím. To je tatinková. Mňam, super. Ja som sa pasnul. Wow. To byško koľko veľa. To nie je z papátobíko, že? Aj banániky, tak to boli banány, tak píšu tam topping, ale však a to lepšie. Ja robím marshmallow. No čo, aké to je? Tatinko, poď ochutnať. Idem. Ešte, detičky, ešte. Ideme vyhodiť smeti z bytu, odpadky, čo sme mali. Na chodbe máme zvlášť takúto miestnosť, ako v Amerike. Je vlastne taká šachta. Počkaj, teraz je ten červený. A tam sa vlastne hádžu smeti. Pekne na chodbe, žiadne kontajnery alebo niečo. A sa vám to tam zošnikne. Hotovo, vybavené. Zavreme a môžeme ísť. Daj si mikinko, vonku je už Bianka. A ja mám očinku. Menší výber vajíčok. Toto všetko sú vajíčka. Zľava až doprava. Menší výber džúsov. Toto všetko sú na výber džúsy. Až hen tam dozadu. Predávajú tu aj veselú kravu. Syr. Melóniky. Niekto tu má rád asi moc ryžu. Toto všetko je ryža.
na výber, rôzne značky. Odtaď je to až sem. Máme kávu, koreniny rôzne. No. Máme ryby mrazené, respektíve čerstvé. Áno, láska moja, áno. Počkaj. Ideme. Ale to desko sa ešte musí zabudiť. Sme na našej terase. Žiadne deti. Lebo je noc. A prečo? Lebo je strašne veľa hodín. Máme 11 hodín za 10 minút večer. Budeme mať pokoj. No, tak nemôžete No. kričať, lebo deti už spia. Aj posilujú. A ešte. A je aj mužské, ja. Počas nájdení? Skydni sa. Ešte. Tak čo deti, kam idete? Kam idete, Nelka? Do bazéna idete? Svieti slniečko, čo? Do očí. Ideme sa kúpať. Konečne. Sme nestíhali, ale sme si našli čas teraz. Takže ideme do nášho bazénika. Sami to budeme. Takže luxus. Bazénik len pre nás. Takže. Parádička. Takže do plaviek a ideme. Nafúkame koleso potom. A ja to nafúka? Ja nafúkam, neboj. Vodička má krásnych 29 stupňov, som bol pozrieť, takže ideál. Prvýkrát do bazénika. 29 stupňov má, takže malo by to byť v pohodičke. Nelinka.
Máme osobného plavčíka. Tak, super. Sa ovlažíš, treba plávať. Ale však je dobrá, musí byť dobrá. Idem. No, poďte. Dobrá je vodička, to za chvíľučku prejde, za chvíľučku bude dobrá. Ani nehovoríš si, že stíkať. Lebo som ti hovorila, že máš stíkať. No? Dobrá. Poď. No do vodičky, Tobi. Tobiasko, ahoj. Plávaš? Áno? Dobrý plavec. Nelinka, ty nemáš žiadne koleso? Si bez kolesa? Fakt? No, tak ukáž, jak sa vieš potápať. Fúha, tak to je dobré. Ty si šikovná. Krásne. Maminka. Ahoj, aká je voda? Dobrá? 29 stupňov. 29 má, no. A vonku máme 28. Vonku máme 28, bazéne je 29. Stadiaľ, celú šírku si preplávala? Plavčík na stráži. Tam vzadu sú vecka, sprchy. Takže je to tu náskok. Dlho si vydržala pod vodou? 6 minút. Fíha. Spredu je plitká voda a pokračuje hlboká. Dobre. Dobre ideš. No. Počkaj. Áno. Poď. Spolu, čau. Držím ťa. Dobre plávaš, dobrý si, čo? Dobre. Že už si aj bez... Tak ide zbedník. Tak ide zbedník, Tobiasko. Malinka pláva. Nie? Plávame. Plávame. Super. Lušík, už plávaš? Super.
No ukáž, Nelinka. Super. Prejdeme bližšie. Tak. Bližší. No, môžeš. No, som. Dobre, tak čo deti, ako bolo v bazéne? Dobre bolo? Pôjdeme aj zajtra? Áno! Dobre. Dobre ste plávali, ako ryby vo vode. Že maminka, že? Ideme sa vycikať, áno, ideme. No. Krásne bolo, super. Dobre. Ideme sa vycikať. Biaskové obľúbené cestoviny so syrom, Nelinka má reze s ranovkami, riadny veľký, ešte čakáme na McDonalda, ďalšie patania. Jak to vonia. Ja to bojím. Bude ešte páliť asi to biasko pomaličky. Taký rezeň riadný. Nepáli to byť? Tento bol. McDonaldík. Skúšam. Nie. A potom domček. Pôjdeme zbeť kočárik a pôjdeme na prechádzku. Vycikáme sa. Poď. Zoberieme kočárik. Poď. Dobre, otvoríš domček. Tak ahoj teda, tak budeš tu spinkať? Tu budeš spinkať? Dobre, ahoj. Ľubím ťa, počkaj ma tu. Dobre, ja prídem zajtra. Ahoj, zajtra. Čo, už nevládzeš behať, či čo? Nevládzeš už? 2, 4, 7, dobre? Čo nám prišlo, potraviny? Prvá polovička. Áno, prvá polovička. Prvá polovička potravín. Lebo by to chudák nemal objednal. Druhá várka potravín. Čo nám to prišlo? Ťahuj. Kiwi juice. Pomarančový, Ukáž nám. jablčkový. Ukáž jablčkový džúsik. Jablčkový džúsik, pomarančový. To musíme rýchlo schovať, aby to pre núdzové prípady. A dečo, no. Nezmestí sa tam to, Bianko? Mestí? To je kič. A banány. Toto je podičkové. Objednali sme si zmrzlinku zase. Čokoládkové. Toto je tatínkové. No. A toto je mamičkine. Máme veľké s Peťou. Áno, Nelinka má stredné. A to biasko má malé. Ukáž, On má malinký to biasko. také. To je môj. Ja mám malé. Áno, ty máš stredný, nemáme sa veľké. Wow, koľko cukričkov tam má. No, super. Ventilky. Wow. Toto čo je? Čokoládka. No to je moja láska, ty máš túto. Ideme okoštovať dubajskú čokoládu, originál dubajskú čokoládu v Dubaji o 1 v noci. Takže. A otvoríme. Vyber to, Binko, jednu. Tak, toto skováme, aby sa to nepokazilo. Tak, ukáž, lebo musíme spraviť aj takéto lupnutie, ako to všetci robia. Tak. Počkaj. Tak, toto vyzerá. Vieš, aká hrubá je tá originálna? Taká riadna, hrubá. Vyzerá. A tak toto zlomíme. Ja. No, okoštuj. Dobrá. Čo je to, vy? Čo je to, Binko? Ideme koštovať. No to sa muselo, kamarát. Takto na video, aby to bolo pekné.
No zahryzni. Aj ty odkusni. Jak do rezňa. No. Ako to No. chutí? Dobre. Ukáž, môžem okoštovať? Ukáž. No. Dobre vyzerá. Dobre. Čaute. Čau. A čo, zvládli ste to? Zvládli ste to? Ahoj, mami, čau. Čaute teda. Ahojte. No. Čakaj, Mareka. Dubajský činžak. Panelák. S tým, že na inej úrovni. Je to luxus. To je celý kus, to je pomaly jak plastová stena, alebo proste taká tvrdá. Vy ste si takéto mozaikové dali na tie steny na schodisku. Aké číslo vaše? Tam je 5, nie 5, 4, 4. Naša? A neprišiel. A securiťaka. Vás tu našli. Detko s babkou nás prišli pozrieť do Dubaja. Ku nám domov do Dubaja. Tuto v Dubaji sme vás našli. Tu ste sa vy schovali. Musíme si chvíľu. Ty si hore, ja som myslel, že ty spíš. A ja som ti slavila. Čo? Taký prekvapený. Co? Janka zaspala. Nezaspala. Miláčik môj, ako sa ty máš? A vy čo? Ako vám tu je v Dubaji? Ako vám tu je? Moja láška, ako? A Nelinka žije v Dubaji. Neli, ty naša hviezdička, my len pozerali sme Čajkové tvoje videjka, čo vy tu máte, kadečo. Páči sa ti tu? Čo tu je? Nevieme, po anglicky nevieme nič, ako starí cestujeme. Takú starí babkovia. Pozerajte teda. Priniesla som vám volačo, no. Budete papkať? Pekné to je. No, tie oranžové, ale. Ideme s ním. Tu máme pre vás dubajský darček. A jaký, pane Čo to Bože? je? Dneska sme objednali. Čo ste fix objednali? Čo to je? Sme objednali Čokoládu. dubajskú A čokoládu. za 3 nevydrží. No, najlepšia je vlastne, keď sa zje takmer hneď. Toto, že... Tu Koľko ste máme kúpili? kúskov. Že to koľko stálo? Že to je Ja sa vykázali do roboty. 20 eur. 20 eur. Však to je strašne Sa páči. drahé. Si dáte. To reboha. Takže treba ju zjesť, kým je čo najčerstvejšia. Fakt? Takže... A čo tu máme Si teraz mali jesť? objednáci až keď je to domov. Radšej sme teraz, lebo môžu byť vypredaní. Lebo možno by sa už nestihla, vieš, že by neprišlo, alebo čo. No teda, doručujú ďakujem. rýchlo, za pol hodiny. No v chladničke to No, musí. Musíte to musí okoštovať a byť v chladničke sa to koštuje. To je neskutočne drahé. Ale treba okoštovať. a- Jesť na 20 eur? Tak koľko Bude ste to za 20 eur. To je, Kúpili sme 6. lebo to je riadna. My sme už zjedli jednu. No ale veľmi dobrá. Taká A vnútri... ako Heleny. No, to sa nedá porovnať. A som našla a som vyhrala takú. Čože? A to viesko vyhrala to. Dneska? Peťka, ešte aj. No zrovna. Ježišok, čo robíš? Je to meké. Čo ty? Takú do chladku neoká, nepíš.
Tu sme v Circle Mole. Išli sme mamine a ocinovi ukázať, ako to tu máme. To je kúsok od nás, tak sme si sem odbehli pešo a ideme sa napapať. Taký veľký obchodný dom. Môžeme ísť. Objednali sme si pizzu. Už sa nám pečie. Pizza Hut. Takže donesli nám pizzu z Pizza Hut. Je krásne, taká hrubá, oni majú také nadýchané. Čaute. Tu máme pizku. Neviem, ako sa povie slamka. To je gauč. Chcete? Sem? Kde dám tú kartu? Jedno? Ja nechcem koľko. Iba koleso chceš? Ja som takým koľko. Dobrá je. No. Keď bola teplá, aby nebola zasa dobrá. Áno. Tak to ťa pekne osvieži. Taká malinká už sa prepadá. No. Začnite ti na chuť. Hej, dáme ti latričinko. Aká je voda? Výborná. Áno. Výborná, právna. Akurát. Ani teplo, ani zima. Pekné rastlinky máme. Máme, že tu máme plavčíka cukrného. No. Máme tu aj plavčíka, no. Ktorý dáva na nás pozor. Nie, asi bude studená. Asi bude studená. Tak ten dvor, to sa nedá nabrúsiť. To je kúpec. A keď mi to nabrúsi, nám to nabrúsi. A ty si tak dobre, to si ako doma. Neznáš, ja žiadny problém s ničím. No. Vieš? Tam na druhú stranu. Ja sa mám plávať. A Melinka ide plávať. Aha. Aha, pozeraj. To je Linka. Aj rybko, plávaj, detko. Kedy ťahne ruky na mňa. Aj, pokáme. Zabíjači. Zabijačko máte? Tak. Prišlo papanie. Prišlo papanie, no. Ňam, ňam.
Lietame na Slovensko. Máme 10.3.2025. Odlet máme z Dubaja 22:30 miestneho času. Mama! Čaute! Letíme na Slovensko. Tobias. To je všetko letisko. Čaute. Čaute, čaute vo Viedni. No čaute chalani, počkali ste nás? Áno? Áno? Dobre. Dobre chlapci. No čaute chalani. Vy ste nás čakali? Dobre. Vydržali, šikovní chlapci. Si nás počkali, dobrí chlapci, dobrí. Šikovní chlapci, zvládli to. Ešte aj Barney sa skončil. No, Barneyho pohľadáme zajtra. A Barney asi príde No. aké moje. No, máme 5:45 ráno. Môžeme ísť spínkať, že, deti? Áno. Je tu tma a ideme spať. Ale Dospať. zajtra som 8
hrať doma a potom ide Moskva. Presne tak. Dobrú noc. Čaute, zakývaj. Ahoj. Zakývaj, Tobianko. Tobiasko, zakývaj. Lúčime sa s dovolenkou v Dubaji 2025. Čo hovoríš? Dobre. Dobre.